Tobě jsem to dal za úkol. Pojď, dávaj. No, je to tam. Ale neplat. Medulienka je moja láska, vodievam ju večer do záhrad. Spievam jej len o 7 kráskach, učím ju čo dať, čo nezobrať. Medulienka je moja láska, sestra srdca môjho belostná. Spievam jej len o 7 kráskach, pod vanku už jej dávam hviezd plný snár. Potom príde k nám tichý hlas, povieš mám, už mám lásky dosť, lásky dosť. Kde si odletíš, krásne slová nesieš, kto vie kam. Dúfam, že tú hviezdu nestratíš, neviem, či sa z toho spamätáš. Už neviem, či dám iné meno, Medulienka. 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 Ako ich budeme pražiť? Alebo na masle? Kde je ryba? Tam je ryba. Áno, kde je tá ryba? Tam išla. Dívej sa, aký salát. Krásný. Vyzerá to ako tie ryby také, čo sa tak ako... Ani nie som opýtal. Padám. Ježiš, šťuka! Fíha! Aká veľká! Tá je väčšia ako Maťo. Maťo, bacha! Počkej. Ako bolo, dobre?